Keď sa začnete rozprávať s 18-ročným Adamom Riečičiarom, nikdy by ste nepovedali, že tento inteligentný a šikovný chlapec trpí jednou z najťažších foriem detskej mozgovej obrny, ktorá postihuje svalstvo, takzvanou kvadruparézou. Okrem toho má veľké problémy s priestorovým videním. No i napriek tomu dokázal nemožné. I keď lekári neverili vôbec tomu, že bude niekedy chodiť, on sa venuje závodne plávaniu. Mne povedali, že mám krásneho, zdravého syna. Len ja som ho nikdy nevidela ani kopnúť, ani s ručičkami hýbať, tak som hovorila na kontrole, keď mal 2 mesiace, že sa nehybe, tak tiež mi tá pani doktorka, neurologička povedala, že čo by som chcela, veď on by sa len narodil. Ale potom sa v priebehu mesiaca on celý skrútil. Následne Adamko absolvoval celý rad vyšetrení a bola mu diagnostikovaná detská mozgová obrna. Vtedy zase mne zistili rakovinu, takže som sa musela ja začať liečiť. Adam potreboval pravidelne cvičiť, čo však jeho mama kvôli svojej diagnóze nezvládala. Jeho stav sa zhoršoval a lekári neverili v to, že bude vôbec niekedy chodiť. A tie prognozy nejako tak zostali, už sa potom k tomu nikto nevyjadroval. Ani sme sa mi nejako veľmi nepýtali, lebo sme videli, že asi sme sa báli možno dozvedieť niečo zlé. A keďže Adam odmietal akékoľvek cvičenie, rozhodla sa jeho mama vymyslieť niečo, čo by ho mohlo aspoň trocha baviť. Začal sa venovať plávaniu. Ide sa aj cez bolesť, ale bolesť a stávanie. Stávanie je to úplne to najhoršie, čo môže byť. On strašne nechcel. On bol... Všetku energiu dával do toho, aby nerobil. Fyzicky to ani tak neboli, ale psychicky je to náročné, pretože byť stále len v bazéne a plávať hore-dole, plávať tam kilometre, nie je to najlepšie, ale kvôli tým medailám a tomu všetkému, čo sa dá s tým dosiahnuť, to rád robím. No on je stredná až ťažká kvadruparéza, takže tam sú postihnuté aj ruky, aj nohy. Takže on to nevie tak spájať tie ruky s nohami dohromady, plus má teda priestorové problémy veľké so zrakom. Aj napriek tejto ťažkej diagnóze Adam dokázal nemožné. Venuje sa plávaniu na vrcholovej úrovni. Čo ho na plávaní najviac baví? Najviac? Víťazstva. Aj keď je to zložité, ale víťazstva sú to najviac. To je to. A ešte ďalšia vec. Objavovanie nových krajín, nových kultúr a ľudí okolo plávania, ľudí, nové kamarátstva. Mám pobehané skoro celé Česko, Maďarsko. Najďalej sme boli v Dánsku. Najviac sa mi darí v Maďarsku, kde som, myslím, že v roku 2011 bol 5-krát zlatý, takže asi tak. Ale v Dánsku bolo tiež super, tam mám tiež nejaké medaile. Najväčší úspech asi 2. miesto na paralympijských hrách mládeže v Brne v Čechách. Tieto medaily má však Adam skutočne vydreté. Nestoja ho len bolesť a odriekanie. Stojí ma to veľmi veľa, pretože v podstate celý školský rok chodím, plávam a toho voľného času není tak veľa. Nemôžem chodiť všeli, keď je voľná. Nemôžem byť toľko s kamarátmi, asi koľko by som chcel. Adam má však jeden nesplnený sen. Chcel by sa dostať na paralympiádu. Trenérka práve keď odchádzala teraz do Londýna, keď sa ide do Londýna, tak mi povedala, že by ma rada zobrala o 4 roky do Rio de Janeiro, takže bolo by to super. Úplne by bolo medaila, ale to je na paralympiáde, ale to ešte dlho a možno o 4 roky, keď sa niekde stretneme, tak poviem, jak to dopadlo.